Lípy, Brezy, Borovice aj Kríky. Zeleň v Liptovskom Hrádku bude musieť ustúpiť cyklochodníku. Obyvatelia a aktivisti sú pobúrení. Výrub chcú zastaviť, hoci mestu už nič nebráni tomu, aby naštartovalo motorové píly. 16 Líp, 4 Brezy, 3 Borovice. Stromy vo veku okolo 50-60 rokov už označili. Sú zdravé a škoda ich v čase klimatických zmien čokoľvek rúbať. Oni urobia si čiaru, ako bolo povedané, a ideme. A potom prídu na tú čiaru a zistia, že to sú stromy, to nevadí, môžete vyrúbať. Pre obyvateľov tohto sídliska má časť stromov určených na výrub aj vyslovene praktický význam. Blízko jazdia vlaky po železničnom moste. Každý rachot z toho železničného mosta počujeme. A keď tieto stromy pôjdu dole, tak ešte viac budeme počuť. Ich pripomienky na začiatku procesu výstavby vraj neakceptovali. Kilometrový cyklochodník mohol podľa nich stromy obchádzať. Pozrite sa, aká je tuto vzdialenosť. Aj pred Lípami je obrovský priestor. Oni potrebujú 2 metre, kľudne ho mohli urobiť tých 6 metrov do garáži. Projekt z eurofondov sa vraj musí prispôsobiť ďalšej etape a miesta majú naopak málo. No podľa slovenských noriem odstupová vzdialenosť od garáže musí byť 6 metrov. Mesto sa bráni aj tým, že oproti povoleniu na výrub v skutočnosti vypília menej stromov. Keď sa nameria, kde ten chodník presne bude, tak predpokladáme, že 4 Lípy ostanú zachránené. Radnica vraj pri výrubovom konaní obišla aktivistov. Tí nechcú, aby Lípy nahradili nízke kultivary javora. Majú aj nižšiu spoločenskú hodnotu. Náhradná vysadba je určená 46 javorov mliečných ako kultivárov, ktoré vidíme ako nevhodnú ku cyklochodníku. Ale mesto, aj keď už nemuselo, slúbilo výsadbu v rovnakej spoločenskej hodnote, ako budú vyrúbané stromy. Tak aby sme vlastne to, čo stratíme, získali tou novou výsadbou. Prísľub je to drahý. Nové stromy by tak totiž mali mať hodnotu na miesto 2000 asi 40 000 eur. Podobným starostiam sa môžu podľa aktivistov samosprávy vyhnúť. By sa malo prizerať hlavne na existujúci stav, kde sa dreviny nachádzajú, a nie najjednoduchším spôsobom urobiť čiaru. Z Liptovského Hrádku, Mario Kermiet, televízia Markíza.